Čas adventu nás pozýva, aby sme sa zamýšľali nad samými sebou, ale aj nad tým, akými ľuďmi sme a či robíme a čo robíme preto, aby sme sa my cítili dobre, ale cítili sa dobre aj naši blízky. Či sme skutočne pravými kresťanmi a nielen kresťanmi, ktorí sú zapísaní niekde na papieri v evidencii cirkevného zboru. A toto všetko hovorím preto, pretože máme byť aktívnymi Božími deťmi. Teda tak, ako aj tieto naše deti, ktoré sa tu dnes spolu s nami stretli na tejto adventnej mikulášskej besiedke. Toto miesto je miestom, kde sa stretáva Boží ľud a Božia rodina. Tak sme sa tu stretli aj my spoločne. Nech teda táto chvíľa, tento čas tu v chráme, aj keď možno nie je dlhý, ale predsa veľmi dôležitý a podstatný, je časom, kedy spoločne strávime chvíle s Pánom a so svojimi blízkymi milými, teraz v tejto chvíli našimi deťmi. Ja im už v tejto chvíli ďakujem za to, že spoločne s pani učiteľkami si pripravili svoj program a že nás spoločne potešia. Prajem vám pekný zážitok a v tejto chvíli sa chcem ešte spolu s vami krátko modliť. Skloňme sa. Drahý Pane, všetci sme Tvoje deti, Božie deti, ale je iba na nás, či chceme vyrastať pod Tvojimi rukami, alebo len pod rukami našich rodičov, starých rodičov. Či budeme a chceme vyznávať pred Tebou, že Tebe patríme, ukazovať a dokazovať vieru v Teba, tak ako bezbranné dieťa, ktoré sa podvolí a počúva slova svojich rodičov. Aj my chceme počúvať Tvoje slovo ako nášho Otca, ktorý je v nebesiach. Ďakujeme Ti v tomto adventnom čase za to, že nás takto zhromažďuješ a chceme naplniť tú výzvu od evangelistu Marka. Nechajte deti prichádzať ku mne, nebráte im, lebo taký je kráľovstvo Božie. Aj tieto naše deti tu dnes sú pri Tvojich nohách a my úprimne Ti za nich ďakujeme. Vychovávaj ich, Pane, Ty vo viere a to skrze nás. O to ťa prosíme úprimne celým srdcom. Amen. Chceme teda v tejto chvíli pozvať aj medzi nás, koho, na koho ste možno čakali a niektorí ste už nemali dočinenia, teda hlavne milé deti, vy už pred časom, lebo dnes je už sú to už skoro 2 týždne, kedy sme možno spoločne tak, či v školách, či vonku, slavili slávnostný a sviatočný deň Mikuláša. Jeden, ktorý trošku sa zdržal po ceste, prišiel aj sem k nám, tak ja ho sem pozývam aj s jeho pomocníkmi. Yes, I love it.
sme ho milili rok, ale treba ho počuť znova a znova. Ja som bola minulý rok menšia a všetko som tak dobre nechápala. Dievčinka taká malá, niekedy nedáva dobrý pozor a poriadne nepočuje. Ale tohto roku to bude iné. Ja sa pamätám, že ten príbeh je o stvoriteľovi a o ľuďoch. Najprv je krásny, potom veľmi smutný a nakoniec radosný. No vydržme, o chvíľu príde kráľovná matka. Bola by som rada, keby tu bol aj náš Pán a keby aj on počúval. Čo sa to deje? Prečo moje štielky nespia, veď je zima? Musím popočúvať, čo sa to tam deje. Milé včielky, dnes sme sa zobudili, aby sme nezabudli osláviť príchod Božieho Syna na túto zem. Náš príbeh sa začal takedy dávno v raji. Bolo to tam všetko krásne a dobré. Škoda, že to ľudia pokazili svojou neposlušnosťou, ale stvoriteľ na nich nezabudol. Vymyslel, ako ich zachrániť. Preto poslal svojho syna. Prvýkrát prišiel ako človek, druhýkrát príde ako nebeský kráľ. To bude ten čas, keď Pán Boh vráti veriacim ľuďom stratený raj. Budeme tam aj my včeli. Už nebudeme pýchať žihadla a zomierať, ale budeme zbierať med z nebeských kvetov. Ja sa na to už veľmi teším. Myslím si, že náš Pán však zabudol na Pána Boha i na jeho syna. Je mi veľmi ľúto, že sa stará len o to, aby mal veľa medu a veľa peňazí. Je to zaujímavé. Keď nám náš Pán niečo dá, povieme mu aspoň bzd. A on nevie povedať ďakujem, keď mu Pán Boh dal taký veľký dar. Svojho syna. Myslím, že by mal o tom porozmýšľať. Lenže neviem, či nás počuje. Počujem štielky moje a veľmi sa pred vami hábim, ale ešte viac sa hábim pred Pánom Bohom. Musím ho teraz hneď poprosiť o odpustenie a nehnevajte sa na mňa ani vy. Začína a končí na E. A zda ste uhádli, čo to je? Radosti svetla, veľa. Splesala nad ním raz krajina celá. Anjeli spievali, pastieri spali, v jasličkách, kde dieťa uvidieť chceli. Ešte to tajomstvo neuhádnite. Nože, pomôžeme vám, ak chcete.
Môže byť? Naozaj? Čo poviete, deti? Oni sa tešili najviac na toto. Tešili, keď videli tie pikadielka krásne? A verím, že aj vám sme tak trošku spríjemnili tento deň, takúto nedelu neobvykle. Na ruku, si podáš na ruku? Nebudeš sa dať? Pôjdeš sa dať? No tak poď, ja poď tam. Najskôr Mikuláš, potom čer a ty si ideš. Najskôr Pániček. A teraz čertový ruku. Neviem, či je to či Mikuláš, či čer. Poslúchaj, keď to máš? Lebo tam tiež bolo placu, nebolo. A riadne, joj, ja si pamätám, no, že sa nebalo, že potom... Ideme na okolo. Ja som si takto, lebo ja som taká veľká to takže aby ma pustili. Milí bratia a sestry, adventom sa krásne obdobie adventu a Vianoc začalo. Ale toto obdobie je obdobím čakania. My sa pripravujeme na sviatky, ešte neslavíme. Pripravujeme sa na sviatky, kedy si budeme pripomínať nie darčeky pod stromčekom, mnoho darov, ktorých budeme a sme obdarovávaní, tak ako aj teraz. Ale narodenie Pána Ježiša, jeho narodenie. Toto máme na pamäti, milí moji. Lebo tými narodeninami Spasiteľa sa toto všetko na tomto svete len začalo. A trvá to až dodnes. Skrze toto malé dieťa môžeme byť aj my tu dnes a mohli sme tu byť na tejto besiede. To Božie kráľovstvo sa priblížilo práve k dieťaťu. Podobnom aj tých bez hriechu ako tie naše. Do tohto kráľovstva teda sme my všetci povolaní a ja vám prajem, aby ste nezabudli na to, že tieto sviatky sú o dare. Nie o tom o stromčeku, ale o dare viery Pána a o ňom samom. Je na nás, či tú ponuku kráčať s Kristom príjmeme.